Takže ahojte, vítajte vás u dnešného videa. Dneska si spoločne povieme, čo bude na tomto kanálu. Toto je môj druhý kanál, môj hlavný kanál je Lord DX Game a dneska si povieme na tom kanále, čo bude. Na tomto kanále by som chcel hlavne vydávať tutoriály alebo z reálneho života, napríklad veci na PC alebo také progresy. A to je môj cieľ na tomto kanále, aby som ten kanál budoval vyššie a vyššie. Ja to mám obračal, lebo ešte od kanál nikto nevie, ale tento kanál je to fajn. Teším sa na tento kanál. Pôvodne som to chcel vydávať na čo úplne iné, ale som rád, že budem dávať tutoriály na free veci alebo proste na nejaké veci a ešte aj v reálnom živote. Takže tak no. Ináč, keby ste ma chceli vo friendoch na Fortnite, volám sa Marko Cookie. Mám 45 level a mám 700 V-Bucksov a tam sú free skiny v shope. Takže tak no, ja vám to aj možno ukážem. Čakajte chvíľku. Takže tu máme ten shop, jak vidíme. A tu sú free skiny. To sú free skiny, ale sú za veľmi dobrú cenu, neviem či to vidíte, lebo mám teraz tento skin je za 800 V-Bucksov, čiže je strašne good. A som smutný, lebo mám iba 700 V-Bucksov. A je tu tento skin, ktorý stojí 800 V-Bucksov, takže vidíte to číslo. Mi poradíte, ktorý je lepší, alebo ktorý by som sa dal kúpiť, či tento skin za 800 V-Bucksov, alebo práve tento skin za 800 V-Bucksov. Ďakujem a tak ďalej. Takže to bola všetko video na tomto novom kanále a teším sa u tutoriálu, tak áno, na tomto YouTube kanále, to je LordX2, aj na tomto LordX Game, odbrajte Brawl Twisting, aj mňa LordX Game a vidíme sa na budúce. Ahojte guys, sevas.